No tak čaute, mi sa to vtedy vyplo, takže ideme teda do Európy, my sme sa namalovali. Som dala bradavicu. To je Natka. A ideme. No a teraz sme sa namalovali a ideme a ja sa vám ozvem, keď budem sa obúvať. Tak my sme teraz na chodbe a ideme vonka. Tak my už ideme po schodoch, ale ja som sa... S Barbarom za chvíľu sa stretneme. Áno, a ja som si tam... Ale ne, ona s nami nejde. Aha, ja som si zabudla peňaženku, takže sme sa museli vrátiť. Tak a my už ideme po ceste. Nech strašne slzí oko, takže ma strašne boli. A ideme teraz oproti ihrisku, takže za chvíľu tam budeme. Tak my ideme už po prechode a tu je už zastávka. Takže sme tu a keď nám pôjde autobus, ja sa zabijem. Proste to bolo hrozné. Ja som išla, tam sedeli jakí mužové v aute. Muži. No a proste ja som takto sa vypravila, že tam je zastávka. No a oni sa mi kúkali jak na debila. Teraz sme mimochodom na zastávke. A za chvíľu nám ide busík. Tak my už sme na zastávke, tuto je zastávka proste. No a za chvíľu nám bude busíček, cusíček a ja samozrejme v buse. Takže my sme už na zastávke a ideme na 68. Vôbec sa tam nebude počuť, keď tak šepkáš. Že sme na zastávke, ideme na 68. Na most Apollo. Tak na to si dáva rtenku, ktorú mám nejaké... Tvojom je to lepšie. Sme už v autobuse a my už za chvíľu vystupujeme. No my sme už na... Takže my sme už na tom chodníku a ideme dole výťahom, takže ja som vám ešte ozvem vo výťahu. Tak my sme teraz vo výťahu, v tomto nechutnom cikanom. Áno, cítim tu šťanky proste a... Tak my už ideme po cestičke a za chvíľu tam je Eurovea, takže... Tak my sme už pred Euroveou a ideme donútra. No tak my sme už pred Euroveou, tu je to fontána a my už ideme donútra teda si vybrať nejaký film a potom si ja kúpim Joy, teda Babblogy. My sme už na schodoch a ideme sa pozrieť, aké dávajú filmy. My čakáme v rade na film a vybrali sme si, ja vám to potom poviem, lebo nebudem tu hučať. A ja sa ešte ozvem. Tak my sme na eskalátoroch a vybrali sme teda Kniha džungle a to je moja najobľúbenejšia rozprávka. Ona hovorila, že 18,10 a pre jedného to stojí 5 €. A my sme si mysleli, že 18 € a 10 centov to stojí. A to stojí 10, ale ona hovorila, že 18,10 kedy to ide a ja som myslela, že to som sa preto opýtala a idem si teda kúpiť Babblogy. Tak ja som si kúpila Babblogy, toto je to mliečne, je to nechutné. A mne to byla broskňa, k tomu mám čučorietka, jablko a malina guličky. A to je fakt nechutné, mne to nechutí. My sme na eskalátoroch, máme Mňa baví na tom autárku. No a teraz ideme do sály a ja sa vám ozvem, takže čus. Som Veronike ukradla a som na veckách. Ja tam vidím pisuáre a že čo to tam? Tam išlo na chatenské záchody. A tam to tak smrdelo, tie pisuáre. Videl to niekto? Ja som to videla. Ale okrem teba. Nebojte sa, nebudem natáčať, jak som na vecku. Iba aké to sú záchody. Proste uvidíte. Nebudem sa natáčať. Nejsem šibnutá. Už sme v kine. Už sme v kine? My sme už v kine. My sme už v kine. A čaute. Jaké file nechutné. Vidíte to? Chcete ho chrániť, dobre. Ale položte si otázku, za koľko životov vám to ľudské mláďa stojí? Tak čaute,
My už sme v kine, takže sa to už vybíja, takže musím ísť a ak sa vám video páčilo, určite nezabudnite dať like, odber a majte sa a čus.